Silmin, ktorý je oddychnutý po predchádzajúcej včerajšej pauze, sa hnal znova veľmi rýchlo do útoku, ale už Vampola na druhej strane. Odbrojený Kornievom. Prvý gól po 20 sekundách. Jakub Klepiš. 1-0 vyhráva Česko. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou po 20 sekundách. Česi prekvapujú elitnú formáciu. Jaromír Jágr naservíroval a Jakub Klepiš, jeho spoluhráč z ruského Omska, do prázdnej bránky otvára skóre. To, čo sa Čechom podarilo v závere proti Švédom v riadnej hracej dobe, keď 8 sekúnd pred koncom vyrovnali, tak po 20 sekundách po finále otvárajú skóre. Kde boli Rusi? Absolútne voľný Jakub Klepiš. To sa nemôže stať.